Keď pochádzam sa striedajú ročné obdobia Ale to som ti už spomínal Všetko sa mení oh, Milý pán Krác Aj ja sa mením Myslím, že už odchádzam Topím sa Počkaj ešte, vydrž Ešte som ti chcel porozprávať jeden príbeh Ale to už bude naozaj posledný Viac príbehov Žiaľ, nezvládnem Ani ja Začína mi byť zima Zima? Tebe? Veď ty si jeden zo zmrznutých bratov. Ale tu u vás na severe je väčšia zima. Jedna, ale veľká. U nás sú zimy miernejšie a možno starnem. Haha, <súdňujú> no ja sa rozpustím, že starnem. <súdňuj> Nechajme to teraz. Aj tak sa k tomu ešte dostaneme. Tento posledný príbeh sa odohráva v tej istej krajine, v ktorej žil mráza s mrázikom, snežienka, zelený aj hnedý a všetci tí, o ktorých som ti rozprával. Ešte predtým, ako sa začali striedať ročné obdobia. Nenapínaj, rozprávaj. Ale začiatok mám napísaný na čiernych stranách, to len aby si vedela. Začína sa to neveselo. Len nech to už ide, lebo ja rýchlo odídem. <laughs> Nebojím sa o teba. Ty tak skoro neskončíš. <laughs> A ty zase tuším nezačneš. Vieš, koho mi pripomínaš? Takáto priečna bola aj Zina. Cera kráľa Vetrova, kráľovnej Meluzíny. Zina? O nej som sa teda napočúvala dosť. Ale nič dobré tak ja ti vyrozprávam aj tie veci z bielých strán. Horím nedočkavosťou. Tento príbeh sa odohral na ďalekom severe. V krajine väčšného ľadu, snehu a zimy, kde vládli kráľovná meluzína s kráľom vetrom. Mali len jednu jedinú dcéru Zinu, a široko ďaleko krajšieho dievčaťa nebolo. Ale aká bola krásna, taká bola chladná. A jej srdce bolo ako z ľadu. Nejedného nápadníka rozosmútila, potupila ho, zosmiešnila, alebo mu ublížila, alebo všetko dokopy. S každým sa zahrávala, s nikým nemala zľutovanie. Rodičia boli z nej veľmi nešťastní a hambili sa všetkým tým mládencom pozrieť do očí. Jedného dňa to kráľ vetrov nevydržal, a rozhodol sa, že si so Zinou pohovorí: Cera naša jediná. Čo si myslíš, že teraz robíš? Denne odchádzajú desiatky mladých mužov a len sa divím, že na druhý deň ich zase toľko príde. Už sa na to nemôžem pozerať. To sa ti ani jeden nepáči. Zina videla na svojom kráľovskom otcovi, že už je vážne nahnevaný. Bála sa, aby jej nápadníkov nerozohnal a preto mu začala vysvetľovať svoje pohnútky. Otecko, nemusíš robiť zbytočný prievan. Všetci uchádzajúci vedia, že ak ma chcú získať, musia vedieť utekať rýchlejšie ako ja a porozprávať aspoň štyri príbehy alebo rozprávky, ktoré som ešte nepočula. Ja za to naozaj nemôžem, že zo všetkých prichádzajúcich sa stávajú odchádzajúci. Keďže kráľ vetro vedel, že Zina si vymyslela nesplniteľné úlohy, ostal ešte nešťastnejší. Céra, nikto ťa nikdy nepredbehne, lebo si naše dieťa, teda rýchlejšia ako vietor. A všetky príbehy z celého severu vieš už naspameť. Načo také úlohy, o ktorých vopred vieš, že si v nich najlepšia? to nie je spravodlivé. Zine však nešlo o spravodlivosť, ale o zábavu. Bola krutá a samorúba. Koniec koncov to ona zakliala snežienku. A vieš, že som si to myslela? Tušila som to. Č čo, tušila? Vedela som to. <laughs> Vedela. Hmm. Nešťastní ľudia robia nešťastnými aj tých druhých. Ale každý stojí za to, aby sme sa pokúsili rozdúchať v ňom oheň. To ako, že každý máme v sebe nejakú iskru? A myslíš, že aj vločky majú v sebe iskru? Určite. Každý má v sebe dobro. A to je ako iskra. Ale keby sme my vločky mali v sebe tlejúce iskry, asi by sme vyhasli. Sme z ľadu. <laughs> ja som to ani nemyslel doslova. Aha, tak potom mám v sebe iskru. Pokračuj. Jedného dňa prišiel za zinou mládenec. Bol oblečený celý vo fialovom, tak ho môžeme volať fialový. Počkaj, počkaj, a on nemá svoje meno? Pači páči sa mi viacej nazývať ho takto ako menom. Trénuj trpezlivosť. Všetko sa včas dozvieš. Nič ti nebudem zatajovať, sľubujem. Splnil všetky úlohy? Úplne všetky. Utekal tak rýchlo, že Zina sa musela zastaviť, aby si všimla, ktorým smerom sa vlastne rozbehol. Stratila ho z dohľadu a keď sa ho snažila dobehnúť, úplne sa zamotala. To sa jej ešte nikdy nestalo. Verila, že ho aspoň pri rozprávaní príbehov a rozprávok preruší. Ale nie. Počúvala ho s otvorenými ústami a dokonca, keď sa pozabudla, výskala od radosti, že počuje niečo nové. Fialovi sa tak tešil, že jej pridal pár príbehov navyše. Strávili spolu celé tri dni. Fialovi úlohu nielen splnil, ale Zinu aj pobavil. A Zina sa naozaj po dlhom čase smiala úprimne a nie škodo radostne. No nakoniec aj na Fialovom našla chybu, pre ktorú ho poslala za ostatnými nápadníkmi. Na otázky svojich rodičov, prečo sa tak rozhodla, odpovedala len, že bol taký, taký Fialový a že ona Fialovú nemá rada. To už kráľ vetrov úplne nad ňou zlomil palicu a rozhodol sa, že bude mlčať, pokiaľ jeho céra nezmúdrie. A tak v severnom kráľovstve vetri utíchli. Len kráľovná Meluzína si svoju bezmocnú zlosť vybíjala tak, že denne robila ľuďom pohromu a skazu, keď sa prehnala po ich obydlí a obylí. Obylí? Myslíš, že sa im v takých zimách niečo podarilo dopestovať? Nikto sa nestažoval. A čo spravil Fialovi? Bol zúfalý a zúfali ľudia robia zúfalé veci. Rozhodol sa, že jej dá nejakú príučku. A dostal nápad. Postavil zo snehu... len nie snehuliaka. Ako mohol v takej chvíli stavať snehuliaka? A prečo nie? Postavil mládenca, veľkého krásavca. A presne takého studeného, ako bola Zina. Keď vyzeral dokonale, Vdýchol do ňoho život. Všetko v ňom ožilo, len jeho srdce ostalo ľadové, bez citu a bez lásky. Mládencovi podaroval svoje fialové šaty a ukázal cestu ku kráľovstvu. Ešte prv, ako sa vydal na cestu za krásnou zinou, fialovi vymyslel mládencovi meno. Eskimo. Keď sa dostal pred ľadovcové kráľovské hradby, nechal sa skrotenými sobmi zaviesť do Severného kráľovstva. Zína sa najprv len naklonila z okna, ale keď uvidela stáť pod oknom krásneho Eskima, div, že rovno z neho neskočila Eskimovi do náručia. Veľmi sa jej mládenec zapáčil. Zapudla aj na úlohy, ktoré mala prichystané. Ani s ním nebežala o preteky, ani nežiadala príbehy či rozprávky – len sa na nemo pozerala a očarene sa usmievala. Kráľovna s kráľom neverili vlastným ušiam, keď im cera oznámila, že si Eskima berie za muža, ale vydýchli si. Zina bola úplne ohúrená jeho krásou, vznešenosťou, šarmom a dokonca aj fialovými šatami, ktoré jej odrazu pripadali veľmi elegantné a príťažlivé. Všetko na ňom považovala za dokonalé. Pôsobil učene, pohyboval sa ladne a správal sa dôstojne ako naozajstný princ. Zina od neho nevedela oči otrhnúť. Na prvý pohľad sa zamilovala do jeho zovňajšku. Bola ním očarená ako malé dieťa, ktoré vidí poprvýkrát sneh. V hlave už nemala nič iné, len Eskima. A Eskimo? Jeho srdce vysekané z ľadu, v tele zo snehu nemalo žiadne pocity. To však pobláznená zina nemohla tušiť. Sama sa svojimi pocitmi neriadila, len povrchnou krásou. Nepozerala sa ani do svojho vnútra, ani je to ešte dovnútra niekoho druhého. Jediné, čo mala v hlave, bol Eskimo. A tak kráľovná Meluzína a kráľ Vetrov pripravili veľkú svadbu. Pozvali na ňu všetkých obyvateľov Severného kráľovstva. A čo sa nestalo? Prišli len samé zvedavé ženy, ktoré chceli obdivovať nevestu a na vlastné oči vidieť toho úžasného nápadníka, ktorý získal ruku prieberčivej kráľovskej céry. A prišli aj starí obyvatelia Veľkého kráľovstva, lebo si chceli uctiť kráľovský pár, ktorý vydáva svoju jedinú dceru. Na svadbe však chýbali mládenci a muži. Nikto z urazených a potupených bývalých uchádzačov sa na svadbe neukázal. Žiaden z nich nemal záujem sa podeliť o jej šťastie. A vlastne jeden prišiel – iba jeden. Bol ním fialový, ktorý vyrobil Eskima. Prišiel na svadbu? Kto ho pozval? Všetci boli pozvaní, ale on jediný prišiel. Nerozumiem prečo. On nebol na zinu nahnevaný a urazený? Nie. Mal ju príliš rád na to, aby sa na ňu hneval. A bol veľmi trpezlivý. Aha. Uh -huh. Ja by som to nedokázala. Nemám toľko trpezlivosti. Milá moja vločka. Máš jej viac, ako si myslíš. To, že si ešte na mojom nose, je toho dôkazom. Naozaj? Mm? Myslíš, že som trpezlivá? Som trpezlivá? Mm -hmm. Som trpezlivá? Som? Som trp. Ale teraz rýchlo pokračuj. Eh, kde som to... E, e, a áno. Fialový prišiel na svadbu. Zina si ho však ani nevšimla. Videla len Eskima. Pochopil, že to nebol dobrý nápad a tak sa rozhodol odísť. Ale udialo sa niečo nepredvídateľné. Náhle prestal duť studený vietor, severák. Aj vločky sa prestali sypať z oblohy. Ukázalo sa slnko, ale nie také zubaté, na aké boli severania zvyknutí. Oteplilo sa. Bolo to totiž práve vtedy, keď zelený svojou láskou vyslobodil snežienku zo zakliatia. Prišla jar. Ďalší dôvod na oslavu. Ale preesky ma to znamenalo pohromu. Začal sa topiť. Vybehol zo svadobnej sály. Zistil, že vonku je to ešte horšie, lebo slnko ho začalo ešte viacej rozpadovať. Fialový vybehol za ním. Začalo ho veľmi mrzieť, čo vyviedol. Čo také strašné vyviedol? Oklamal Zinu. Ona nedodržala svoj sľub. To máš pravdu. Ale aj tak som nebol na seba veľmi hrdý. Naopak. Ambím sa, že som podľahol hnevu. Počkaj. Počkaj, teraz tomu prestávam rozumieť. Rýchlo mi prosím ťa vysvetli, čo to tu splietaš. Alebo... Ty si ten fialový z toho príbehu? A je to vonku. A si prvá, ktorej tento príbeh rozprávam. A čo bolo ďalej? ďalej? O. Zina si všimla, že sa s Eskimom niečo deje a vybehla za ním. Eskimo nevedel, kam sa má podieť. Zina ho našla sedieť v chládku pod stromom. Kvapky vody mu stekali po tvári, bol blečí ako biely a tvár sa mu zliala do jednej stekajúcej masy. Fialové šaty nasiekli vodou a zmenili sa na veľké, mokré vechte. Zina sa na ňo len vyjavene pozerala. Keď som ich našiel, z Eskima bola už len polovička. Netušil som, čo bude nasledovať. A v tom Eskimo prehovoril. Nič nelutujem. Je mi cťou, že som sa medzi vami na chvíľu ocitol. Veď ktorý snehuliak sa môže pochváliť tým, že ho chcela za muža krásna žena. Verím, že aj keď som tu dlho nepobudol, nebol som tu zbytočne. A to ma naplňa šťastím. Asi sa roztápam, keď moje srdce mekne. Po jeho slovách som sa zine priznal so všetkým. Dlho sa na teba hnevala? Nie. Pochopila, že Eskimo ju nikdy nelúbil a ani by takého citu nebol schopný. Jeho srdce bolo z ľadu. Priznala si, že sa správala, ako by aj to jej bolo ľadové. Ani ona esky ma nerúbila, len sa jej páčil, ako vyzeral. A ako sa obliekala, vznešene správal. Myslím, že sa mi nakoniec predsa len podarilo roztopiť jej píchu. A prirodzene najviac zo všetkého jej vychotilo, že som to všetko urobil z lásky k nej. Tak ľahko sa ti to prepieklo? <laughs> no, musel som jej slúbiť, že sa na svadobnú hostinu vrátim spolu s ňou. A Eskimo? Pod stromom, kde sme ho nechali, sme našli len snežienky roztrúsené po jarnej tráve. Oh. A vieš, čo bolo ďalej, milá vločka? Oh. Vločka? Vločka? Roztopila si sa. Ale bola si trpezlivý poslucháč.